Vážený pán minister, milí hostia, dovolte mi, aby som vás čo najsrdečnejšie pozdravil v mene všetkých žiakov a zamestnancov našej školy. Sme veľmi radi, že ste nás poctili svojou návštevou. Pripravili sme si pre vás úlovky z našich programov, ktoré pripravujeme počas roka na rôzne spoločenské a kultúrne podujatia, ktoré sa konajú či už v obci, alebo v našej základnej škole pri rôznych príležitostiach. Dúfame, že sa vám program bude páčiť. Prajeme vám príjemnú zábavu. Ako ste už v úvode počuli, náš program sme začali hymnou našej školy, ktorú sme naspievali minulý školský rok pri príležitosti 100. a 50. výročia založenia našej milovanej školičky. O tom, že naozaj radi spievame, vás presvedčíme aj nasledujúcou piesňou, ktorou si aj vy zaspomínate na časy minulé. Lenže včera skončila sa škola, môj brat sa hneď na nás volá. A po malej porade zamierime k ohrade, zamierime rovno k ohrade. Na čerešňa boli sme, Petri spieva čuli sme, jeho hlasok tak tenký. Čerešne, čerešienky, na čerešňach boli sme, Petri spieva čuli sme, stali sa nám nádherné susedovie čerešne. A krásny kamaráti moji, pod čerešňou sám sused stojí. Ťahá mňa aj brat ranca, nebol nám do tanca, nebol nám veru do tanca. Na čerešňach boli sme, Petri spieva čuli sme, jeho hlasok tak tenký. Čerešne, čerešienky, na čerešňach boli sme, Petri spieva čuli sme, aké sa mám nádherné susedovie čerešne. Krásny je tento deň dnešný, sedím spokojný na čerešni. Preberám, tie najkrajšie vyberám, tie najnádhernejšie oberám. Na čerešňach boli sme, Petri nepočuli sme, jeho hlasok tak tenký. Čerešne, čerešienky, na čerešňach boli sme, Petri nepočuli sme, odhady sú červené, susedovie čerešne. Na čerešňach boli sme, Petri nepočuli sme, jeho hlasok tak tenký. Čerešne, čerešienky, na čerešňach boli sme, Petri nepočuli sme, odhady sú červené, susedovie čerešne. O tom, že sme zdatní nielen v slovenčine, ale aj v angličtine, vás presvedčíme nasledujúcou ukážkou. Žiaci, nech sa páči na scénu.